tu je len dávam u nového videa, kde ideme zase s mojou skratkou, ale mám tu zase opäť môjho kamoša Damiana, ktorého si chvíľu ukážeme zase. A pôjde so mnou sa ukázať tú skratku. Ako ste videli v minulej časti, on nechceli so mnou. Chápete? Tak. Môžeme s Damianom tou skratkou? Takou skratkou, čo som ja išla. Kriaky s medveďou, tam ich kopec. Nie, je. Tak hej, môžem. Damian, tak poď. Pozdrav sa. Čau. Damian teda pôjde teraz so mnou. Poď, dáme si pauzu. Nie, ešte som nekúkal. Veď prosím. Sme takí kamoši, nie? Dobre, počkaj. Tak obuj sa. Damian sa teraz ide obúvať. A to nevadí, ak to bude iba 5 minút, lebo ja natočím také krátke videá. Nevadí, vám to napíšte dolu do komentárov. Hej, Damian sa najrychlejšie obuje, aby sme to stihli. Ja som bol rýchly. Ako Plex. A teraz poďme, Damian. Damian, to neber. Damian. Dobre. Tak poď. Nie, no nie. Damian, nie. Dobre. Veď natáčame video, vieš. Tak, Damian, teraz idem s Damianom preč. Tu si môžeš už. Ten si zobral moju zbraň, X-shot. Teraz ja utekam, lebo ten ak mal strieka, tak to budem v Ríme. Lebo ja nechcem, keď je takto zima. Sme ešte v krátkom, nestále teplo, tak zase utekáme. Tu sme ešte, to je inšia skratka. A nebudeš ma striekať. Tak teraz ideme s Damianom. Damian, poď. Damian, poď. Teraz ideme tou skratkou. Tu je toto. Tak ja idem sám teda, Bojko. Tak ja idem. Myslíme, že sa stratíme. Nie, nestratíme. Tak vidíte, tu je tá skratka. Vyzerá to strašidelne. No tak. A my ideme ďalej. Tu je takýto kopček. Viete? Tak my ideme ďalej a ocitneme sa pri chatkách takých. No a ten Damian ma až tak dobre nepozná. Tak pozerajte, my sme tu o chvíľočku. O malú chvíľočku. Veď už sme tu, Damian. No a už sme tu. Hej, a tu sa ocitneme pri takých chatkách. A tie vám nejdem ukázať, lebo tu sú autá. Moc dobre ich nevidno, lebo je to biele. A teraz svieti ostré slnko. No a tu to je taký altánok a tam tu už nejdem. Už nejdem. Takže ja by som už šiel preč a na chate ukončíme toto video. Prepáčte, že natáčam také krátke, napíšte to do komentárov, hej. Sorry, že to hovorím druhý raz, ale no a teraz pôjdeme preč. Tu je zase ten kopček, hej, ak si dobre pamätáte. No a teraz my ideme sem a to sme už za chvíľu tu. No tak. Aha, a už sme von. Ak budete poznať túto skratku, napíšte mi dolu do komentárov. Dobre? O to ma naučila moja kamarátka, keď som mal ešte 5 a teraz mám už 8. Aha, to spoznáte podľa tejto chatky. Hej. Tak ja už mám na to iba 3 minúty. Alebo vypnem, mám také. No a tu je. Ukáž tú zbraň. Ukáž. Aha, tak to vyzerá tá X-shot.
No a ja mám doma aj X-Shot zbranie, ktoré som dostal na Ježiška. No a ideme si ukázať ešte túto skratku. To je hneď Damian. Neboj sa. Pozri. Tady Damian. To je hneď. No. A ocitneme sa tu. Viete? A tam už je naša chata. Taký, viete. No a pôjdeme. Dobre? Tu by som ukončila si toto video. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, ak sa vám, bol by som rád, ak by ste dali 10 000 lajkov pre ďalšie takéto video. No a tu nezabudnite dať ešte odber a zvonček, aby sme sa možno videli aj zajtra. Dobre, čau!